Takže čaute dámy a páni, zdraví vás váš Tomha! Pam, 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 pam! Áno dámy a páni, takže dneska si pozrieme... Áno, je to tu, dneska si pozrieme zase online hru Agar a pojeme to dobojovať, ja to dneska dám, dneska budem medzi prvými prvej desiatke, slúbujem, že budem. Takže dámy a páni, držte palce, dúfam, že sa nám to podarí. A poďme na to, do Agaru. Takže dámy a páni, a konečne sme vo Agar. Tak, takže my sa na to teraz pekne pozrieme, prichystáme sa na to a dúfam, že mi sa podarí dostať do prvej desiatky. Takže ako vidíme, tam máme nick, tam si do toho nastavím svoje meno, pekne máme si tam Tom Ham. No, máme tam nastavenú, že FIFA, my si to tak necháme normálne a už len teraz dáme play. 1, 2, 3, let's go! Takže a na začiatok mám modrú guličku. Pozrieme sa, či ja... aký okuliarník. Dobre, dúfam, že sa nám to úplne podarí. Klasicky máme taký menší začiatok. Koho máme tam? Prvého máme taký bruch alebo rúž. Tak a už zbierame, pozor, lebo tento by nás mohol dostať do rozpakov a mohol by nás jesť. Uúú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 
Já sa takto narýchnem a snažím sa rýchlo zbierať. Pozbierame všetky tieto malé guličky. Tak, o, tu som sa celkom dobre dostal, tu pekne teraz povyzbieram. Paráda, to by mohla byť šanca sa dostať do veľkej pozície. Kamošku, pozor, tu máme nejakého Japana. No nie. Ale kamo, Japan, ty mi to tu nevyzbierávaj, kamoško, dobre. Ty krávo, tak toto bol hezky na... A teraz čo je game robí? To je game aj chytiť. Ne. Radšej sa vám tu utečiem a ste pôjdem naspäť po tomto mieste, kde všetko už oni viedli, bacha by tento sa neroztrhol, aby nás nechytil. Woohoo! Let's go! Oh fuck, pozor, tam sa žeru, ale tohto som... Aaaa, poď, ty až to myslíš? Ja, oh my god. Kontra. No on je vlastne na tretej pozícii, poď radšej preč, ten už sa vlastne... ten sa už vlastne dal dokopy, takže ten už má väčšiu moc. Kurník, aj tak... To je sranda toto. Takže my sme v podstate skoro tak rovnaký veľký, takže sme prešli len tak okolo seba. To je dobré vlastne, že nedá sa zjesť taký, aký sme sami veľký. Tak. Ja si rastiem spokojne, pomaličky. Poď, úplne, nic sa nejde ako. Ale tu je týchto. Tak. Už sa spájame. Tak, sme trošku väčšia gulička. Skôr máme 6. Čo si robia, akože som mňa prdela, alebo čo? Bye.
teraz ten okamih príde, kedy budem aspoň v prvej desiatke sa tam dostať, týko čo medzi tých ľudí vybojovať si vlastne aspoň 10. miesto. Ale nechcem byť 10. ja chcem byť proste, že normálne riadne veľká gula prvý. Ešte takto sa dostanem po tejto ľavej strane. A ešte tu na... Dobre, tam už to... Tam už je veľká gula. Tam už v podstate neurobíme s tým nič. Tak, ešte tu ideme. Tu na... Co říkáš? A ešte toto, hop, tam už nejdem. Čo ma čaká tu? A ešte toto, tak. Haha, tam sa náhľajú. Tam čo to máme? Game. Agar, jo, game. Bože, ja som ale totálny. Čo som tým akurát získal, že čo by som akože zjedol, alebo čo? No tak teraz, skutočne som rozhorený. Hop, ani nemám čas zbierať riadne. Hop, tak, a ešte toto. Tak teraz som to pekne riedol, akurát som sa zbojil, tak to bolo akože také šťastie. No ja, tu teraz pozerám, čo mám taký. Tak toto teraz tu je, tu si budeme to povedzbierať. A valcujeme. Aby si postavili na to vrať. Dobre, chcel by sa to spojiť. Taratatata. Thank you.
Joj. Zatiaľ... A pozri, keď sa dáme páni, a je to tam, to vám bude na 9. pozícii. A teraz som na 10. A už som proste zmizol. Tak, a Tom Hamm je tam, 10. pozícia, parada! Ne, ale no... Ale skoro, prečo mi stojí, nerozumiem. Tak, už... Bo som tam len fakt stodinku. No krásne. Dobre, dobre, ide nám to pomalšie, ale tak, ako nejako si nám to ide. Poď, radšej preč. Zbieraj, proste zbieraj, snaž sa. A nerad sa, hlavne nerad sa. No kabati s žiadnymi tými to ich. Ajajaj, ten sa ale teraz trošku pokazil. Tak to mám tam, je tam ho pekne vidno, to mám 9. pozícia. Krásne no, nebolo by zle sa dostať ešte vyššie. Tak a tu totiž zase všetko vyjedené, stále chodím tam, kde je všetko vyjedené. Teď. Tak, uvidíme teraz, čo sa stane. Dobre, ja idem radšej od nich preč, lebo tam to je akože zaujímavé. Obidvaja sa už dali dokopy. Poď radšej preč. Tam to už nemá zmysel sa zbytočne s nimi pretekať. Aj tak by ma dali. Zase niekde dole na stred a bude. Celý čas idem.
Tak to mi poď. Ja vám ďakujem za tú dnešnú hru Agar. No, nepodarilo sa mi dostať až tak, ako som chcel, ale v prvej desiatke som bol. Takže ja vám ďakujem za like a ďakujem za odber. Čauko.